Čo je to Eucharistia? Čo by sa stalo, ak by sme vyhlásili, že každý, kto vydrží skákať hodinu na jednej nohe, dostane 100 eur? Samozrejme, že by sa našli takí, čo by to chceli skúsiť. Ak by sme sľúbili 1000 eur, bolo by ich viac. Ak by sme sľúbili 100 000 eur, bolo by ich určite veľa. Ale čo by sa stalo, ak by niekto ľuďom sľúbil ešte oveľa viac a dokonca by ani nemuseli skákať na jednej nohe? Čo by sa stalo s takouto ponukou? V skutku to sa už udialo viackrát a výsledok bol rovnaký. Prišlo ich len pár. Znie to čudne, ale je to tak. Pretože presne to sa deje pri svätej omši. Pri nej sa nám ponúka sväté prijímanie. A to je cennejšie ako zlatý poklad. Pretože v ňom je Kristus skutočne prítomný a to je niečo, čo má nekonečnú cenu. Ak teda v dnešných kostoloch vidíme toľko voľných miest, je to preto, že mnohí veriaci už nechápu pravý význam svätého prijímania. Čo presne sväté prijímanie je? Takže Ježiš pri poslednej večeri vzal víno a chlieb a vyriekol tieto slová. Toto je moje telo. Toto je moja krv. Nepovedal, že to myslí obrazne, symbolicky, ale že to presne tak je. V Evanjeliu podľa svätého Jána, kapitola 6, to Ježiš hovorí celkom jasne. Ježiš chcel, aby to učeníci takto robili na jeho pamiatku. A takto svätá cirkev robí dodnes. Pri svätej omši sa na oltári premieňajú dary chleba a vína. Svätá Eucharistia, tieto dary po premenení stále vyzerajú ako chlieb a víno a dokonca tak aj chutia a voňajú, ale to už nie je len chlieb a víno. Majú už len vonkajší zjav chleba a vína, ale v skutočnosti sú telom a krvou Krista. Vyzerajú rovnako, ale ich podstata bola zmenená. Túto premenu, ktorá sa deje pri svätej omši, voláme prepodstatnenie. Prítomnosť Ježiša pod spôsobom chleba a vína je skutočná a pravdivá, ale iná, ako poznáme pri materiálnych veciach. Keď napríklad prelomíme chlieb, máme v jednej ruke jednu polovicu a v druhej druhú. Ak prelomíme hostiu, Ježiš sa tým nedelí, len jeho vonkajšia podoba. Pretože Ježiš je, ako sme si už povedali, naozaj prítomný v Eucharistii, ale iným spôsobom ako v materiálnych veciach. Je úplne prítomný v každom kúsku Eucharistie, aj v tom najmenšom. A rovnako súčasne na celom svete a pri každej svätej omši. Ježišova skutočná prítomnosť, ktorú Ježiš zanechal pri tejto sviatosti, je veľkým darom pre ľudí. Nemusel to robiť, ale pretože sa nám dáva pod spôsobom niečoho, čo možno jesť a piť, nám chcel ukázať, že on našu dušu živí, posilňuje a umožňuje jej rásť.